Poďme do príbehu o Kainovi Abelovi. Veľa v posledných rokoch, alebo v poslednom období hovoríme veľa o milosti, o viere, o spravodlivosti v Kristovi. A to sú podstatné veci, hej, lebo napríklad dnes chcem viac ísť do témy posvetenia a chcem hovoriť o tom, ako obstať v pokušení. Ale na druhú stranu, ja si myslím, že naozaj zdravo a dobre o posvetení napríklad, alebo o vydaní sa Pánovi, dá hovoriť len v takom prostredí, kde je milosť, kde sa káže viera, lebo vieš, keď sa začne kázať odovzdanie Pánovi sa a posvetenie bez viery, tak vie z toho byť zákonnictvo, vie z toho byť šľubovanie a vie to urobiť horšiu vec ako neviem čo. Čiže najprv ľudia by mali byť jasne zakorenení v milosti, vo viere, hej, lebo keď človek má ducha viery na sebe a rozumie, ako viera funguje, tak aj posvetenie funguje na základe viery. Buď to je úbohý ľudský výkon, ktorý aj tak nakoniec urobí horšie než dobré, hej. Človeka sa stane tvrdý človek, zákonnický človek, alebo bojací sa o svoje spasenie, hej. Na druhú stranu, keď človek posvecuje svoj život z lásky k Pánovi, lebo ho chce uctiť, a samozrejme aj z Božej bázne, hej, že si uvedomí, ja verím, že dnešný odkaz posilní nás Božiu bázeň a to, že naozaj hriech je vážna vec, takže tak len na úvod, ochutnávka. Tak poďme, budeme trošku pozerať takú tú anatómiu pokušenia, ako to funguje a ako zvíťaziť v pokušení, hej. Čiže možno prv, než pôjdeme do Genesis, keďže hovoríme o anatómii hriechu, pokušenia a o tom, že je v tom víťazstvo, tak dovolím si ešte prv jeden verš prečítať. A to je jeden z veršov, ktorý je dobre sa naučiť na spameť. Čiže ak ešte nevieš tento verš na spameť, 1. Korintianom 10.13, odporúčam ho, to je jedno zo zasľúbení do zásobníka svojho duchovného samopalu, do tulca, šíp. Trinásty verš. Pokušenie. A prišiel aj 12. lebo 12. budeme tiež silne používať dnes, takže aj 12. A tak, kto si myslí, že stojí, bratu, pozri na mňa, sestro, stojíš pevne v Pánovi? Stojíš? Dobre, tak počúvaj, pre teba. A tak, kto si myslí, že stojí, nech si dáva pozor, aby nepadol. A to nie je nejaké strašenie, zastrašovanie, proste to je fakt, lebo my sa môžeme posilňovať, kto sme v Kristovi Ježišovi, víťazstvo, nadvláda v Kristovi a to musíme robiť a to je fakt, to je pravda, ale spolu s tým treba posilňovať Božiu bázeň, hej, a, lebo naše víťazstvo není samé o sebe. Hej, my môžeme hovoriť, že môžeme kráľovať v živote, ale tam je napísané, že skrze toho jediného, hej, čiže stále človek musí strážiť svoj vzťah s Pánom, svoje zostávanie v Kristovi. Čiže kto stojí, nech dáva pozor, aby nepadol. A teraz, 13. verš. Pokušenie, ktoré vás zachvátilo, je len ľudské, ale Boh je verný. On nedopustí pokúšať vás nad možnosť, ale s pokušením spôsobí aj vyslobodenie, aby ste ho mohli zniesť. Alebo Rohaček hovorí, že spolu s pokušením je pripravený aj východ z tohto pokušenia. Amen. Takže poďme spolu povedať, povedz. Každé pokušenie, ktoré ma zachváti, je len ľudské. Rozumieš? Nesmieš to robiť, diabol ide po mne, nesmieš to robiť, je to neprekonateľné, akí padli anjeli sú v tom zapojení, aká konšpirácia je v tom zapojená, dobrženie nefilimi. Nie, počúvaj, je to ľudské pokušenie. Hej? Lebo tvoja žiadosť ťa zvádza pokúša. Hej? A samozrejme, aj duchovné sily sa do toho zapoja, ale je to len ľudské pokušenie. Hej? Každé pokušenie, ktoré vás zachváti len ľudské, ale Boh je verný. A teraz povedz, On nedopustí, aby som bol pokúšaný nad možnosť. Ale s každým pokušením, ktoré príde do môjho života, už je pripravené východisko z tohto pokušenia. Amen. A to je naozaj dobrá správa, to je naozaj silné zasľúbenie, treba nad tým premýšľať. Hej? Sa obnoví tvoje myslenie, lebo zrazu, keď ťa prepadne pokušenie, respektíve dnes budeme hovoriť, že pokušenie neprepadne človeka, ale graduje, zosilnieva, ale keď to začneš cítiť, vnímať, že už sa schyluje, tak potrebuješ sa posilniť týmto slovom viery,
Hej, lebo to je silné zaslúbenie. Rozmýšľaj nad ním, nauč sa ho na spameť. No a poďme teraz Genesis 4. kapitola, jo? Mm-hmm. Takže po nejakom čase Kain priniesol Pánovi obeť z plodín poľa. Aj Abel obetoval z prvorodenia svojho stáda, a to z najtučnejších. Pozri, Abel z prvorodeného obetoval, doniesol prvotinu, hej, dá sa povedať desiatok, a obetoval krv, krvavú obeť, tak ako, čiže urobil niečo, čo je zviery, hej. Preto Boh prijal jeho obeť, to hovorili s Židom, lebo to robil s vierou. A jeho viera, no poď sa, bola aj viera v Kainovi, lebo keby neveril v Boha, neobetoval by. Hej? Ale jeho viera nebola správna viera, Božia viera. V čom je rozdiel? Abelova viera bola postavená na Božom slove, na Božom princípe, že treba priniesť krvavú obeť, ktorá bola predobrazom obete Pána Ježiša Krista a skrze ktorú sa mohol napojiť na Božie odpustenie, na Božiu milosť. Vtedy Hospodin priaznivo sliadol na Abela a na jeho obeť, ale na Kaina jeho obeť nesliadol. Na to Kain vzblkol veľkým hnevom. Toto už začína byť do našej situácie, do našho textu, hej, do našho kázania. Na to Kain vzblkol veľkým hnevom a zamračila sa mu tvár. Hospodin však riekol Kainovi, prečo si vzblkol hnevom a prečo sa ti zamračila tvár? Zaiste, povedz určite, zaiste, ak budeš dobre robiť, rozjasní sa ti. Ak však nebudeš dobre robiť, hriech striehne pri dverách, hriech číha pri dverách, na teba je upriamená jeho žiadostivosť, ale ty ho opanuj. Čo tam hovorí Rohaček? Na teba čo? Ako? Ale to prvé... Túžba hriechu sa nesie po tebe. Vidíš, ako ťa hriech miluje? Nie ťa miluje, tak ťa nenávidí, tak ťa chce zničiť. Jeho túžba, jeho chtič sa nesie za tebou, ale ty ho opanuj. Hriech číha, je upriamený proti tebe, jeho žiadostivosť, ale ty ho opanuj. Čiže začíname dobrou správou, že ty vieš opanovať hriech. Amen. To súvisí s tým zasľúbením, čo sme čítali. Každý hriech, ktorý príde proti tebe, ty vieš opanovať. Ale poďme čítať ďalej. Na to Kain povedal svojmu bratovi Abelovi. Poďme na pole. A keď boli na poli, Kain napadol brata Abela a zabil ho. Amen. Dobre, takže smutný príbeh. Začalo to takým nenapadným hriechom v raji, hej, že jesť zo stromu poznania dobrého a zlého. To nevyzeralo tak zlé, ale vidíš, nejaký čas potom už čo? Brat zabíja brata. Hej. Ten hriech už gradoval v ľudstve a hriech je veľmi progresívny. Hriech je veľmi gradujúci. Aj o tom budeme dnes hovoriť, že malo kvasu, na kvasi veľa cesta, to napísal Pavol o hriechu, hej, v liste Korinťanom, ale chcem poukázať na tú anatómiu hriechu, hej, že na tú postupnosť, ako, ani nie hriech, ale ako pokušenie funguje. My potrebujeme pochopiť, ako pokušenie funguje, aby sme v každom pokušení mohli obstať. V každom pokušení môžeme obstať a obstojíme. Amen. Len nesmieme byť taký, že jasné, že obstojíme. Hej, proste, ja túžim, aby prišla bázeň dnes na nás a hneď ukážem, prvne, že sa pustíme vykladať tento príbeh, chcem na aspoň dvoch, troch miestach písma ukázať jeden dôležitý princíp, hej, ktorý ja nazývam, že anatómia hriechu. Hej. Poďme najprv do prísloví 6. kapitoly. Prečítame niekoľko veršov a budeme sa k ním potom vracať. Vracať či vraciať? Vracať. Budeme sa k ním vracať, no, dobre.
jedno lepšie ako druhé. Navrátime sa k ním. Šiesta kapitola 27-28. Ďalšie verše, ktoré stoja za to, nad nimi sa zamyslieť. Hej. Vedieť ich na spameť. A hlavne uchopiť ich pre svoj život. Hej. A vniesť ich do života. Či môže človek shrňať oheň do svojho lona tak, aby mu neshoreli šaty? Či môže niekto kráčať po žeravom uhli a nepopaliť si nohy? Hej. Je tu vec, reč o hriechu, konkrétne v kontexte o hriechu smilstva, hej, cudzoložstva, a hovorí, či môže sa človek, inými slovami, zahrávať s hriechom. Môže sa človek približiť hriechu takým spôsobom, že by to nemalo na ňo žiaden účinok? Môže. Môže si človek zhrňať oheň, žeravé uhlíky do svojho lona, zobrať z pahreby a dať to na seba a nič mu to neurobi. Môžeš priložiť ruku na žeravú platničku, že ti to nič neurobi. Proste nie. Môžeš chodiť po rozpalenom uhlí, hej? A odpoveď je jasná, že nie. Hej? A ľudia si myslia, že môžu sa približiť k hriechu, dostať sa do jeho radiačnej zóny bez následkov, ale nie je to možné. Hej? Poďme ešte iné miesta pozrieť. Keď hovorím o tej radiačnej zóne hriechu, tak ani som nechcel, ale list Židom. Prečítame viacero veršov a potom to budeme spájať. Niekedy je dobré, hej, si prelistovať a prečítať Božie slovo. Čiže list Židom, 3. kapitola, tuším to je. Nová Biblia, neviem ani stránky odlepiť jednu druhej. Dobre, hľadte, bratia, aby nikto z vás nemal zlé a neveriace srdce a neodpadol od živého Boha. Ale napomínajte sa navzájom, alebo pozbudzujte sa navzájom deň čo deň, dokiaľ sa hovorí, a teraz počúvaj. Dnes, aby nikoho z vás nezatvrdilo mamenie hriechu. Čo tam hovorí Rohačeť? Aby nikoho z vás nezatvrdilo mamenie hriechu. Ha? Ale čo? Aby nebol niekto vás zatvrdený hriechom. Tam s vodom hriechu. Presne to chcem poukázať. Že nielen hriech samotný, vykonaný, zatvrdí srdce človeka a zatemní jeho mysel, ale stačí, že človek sa dostane do radiačnej zóny hriechu, do vyžarovania hriechu. A preto na inom mieste tiež písmo hovorí, tiež je to Židom 12. kapitola 2. verš, aby sme zanechali každú príťaž, a teraz počúvaj, každý ľahko obklúčujúci hriech. Hej. Proste, keď sa dostaneš do blízkosti, do radiačnej, je to ako magnet, hej. Čím bližšie sa približíš k magnetu, tak tým tá príťažlivosť sa stáva väčšou, až zrazu nevieš, kedy už si nalepený na tom magnete, hej. A takto funguje hriech skrze pokušenie, hej. Ľudia si ešte myslia, že sú v pohode, veď som silný v Pánovi, nesí sa všetko prospieva, že ako to je napísané, všetko smiem, ale nie všetko buduje. Hej? Tým sa kresenie radi oklamu napríklad. A niekoľko takých veršov, ktorými sa radi oklameme. A tak ďalej. A preto hovorí, dávaj si pozor, kto stojíš, aby si nepadol. Ja dnes chcem varovať teba. Chcem varovať seba samého. Proste, že približovať sa k riechu je veľmi nebezpečné. Naopak, potrebujeme sa naučiť to, čo hovorí písmo, utekať od riechu. Hej. Samozrejme, my sme ľuďmi víťazstva. My budeme v sebe mentalitu víťazstva, my radi poražame nepriateľa, ale poviem ti, niekedy najlepšie, ako nepadnúť do hriechu, je ujsť od hriechu. Hej. Ako napínať svaly a byť veľký hrdina. Čiže to nie je útek pred nepriateľom, to je bázeň Božia. Hej. Jozef nebol meký za to, že ušiel pred Potifarkou, to bolo jedno jediné riešenie. Písmo hovorí, utekajte pred smilstvom. A to platí o každom hriechu. Hej. Potifarka deň čo deň naliehala na ňho ťuťuli, muťuli, rečičky, úsmevčeky, koketné správanie, švitorenie, dotyky, všetko, čo len vedela, hej, na ňo uplatnila, aby ho dostala a proste Jozef bol jasný, hej, ako by som to mohol robiť svojmu pánovi Potifarovi.
ako by som to mohol robiť voči Pánovi. Nie, ani keby čo. Hej, bol pevne rozhodnutý. Ak chceš vyťaziť nad hriechom, musíš byť pevne rozhodnutý. Aj v tom není víťazstvo, lebo ty musíš zostávať v spoločenstve s Pánom, v Duchu Svätom. Ale, čo sa týka našej duše, musíme byť pevne rozhodnutí. Vieš, aj Peter bol pevne rozhodnutý, keby ťa všetci zapreli, opustili. Ja nikdy. Vieš, a do tej situácie hovorí písmo, že kto stojíš, daj si pozor, aby si nepadol. Hej. On, Ježiš hovorí, poďte so mnou sa modliť, aby ste nevošli do pokušenia. Hej. Jeden z slavných princípov je, kto chodí duchom, kto žije v duchu, nevykoná žiadosti tela. Čiže není to len o pevnom rozhodnutí, rozhodnem sa, že nikdy nesreším. Takých bolo veľa. Všetci, ktorí srešili a milujú Pána, mali rozhodnutie, že nikdy nesrešia. Je to zlé rozhodnutie, ktoré urobil Peter, že ja ťa nezapriem. Urobil dobré rozhodnutie. Treba urobiť silné rozhodnutie, že ja milujem Pána, ja chcem uctiť Pána svojim životom, nebudem hrešiť. Nedám priestor diablovi, lebo keď srešíš, dáš priestor diablovi. Hej? Keď ideš, vydávaš sa do radiačnej zóny hriechu, dávaš zrazu priestor diablovi. Hej? Pokiaľ ty nezačneš dávať priestor diablovi, on ťa nemôže dostať. Proste diabol ťa nemôže dostať len tak ľahko. Dokonca on nemá žiadnu moc. Písmo hovorí, že Ježišovi bola daná všetká moc a dali ju nám. A že diabol chodí ako revúci lev, hľadajúc, koho by zožral, to znamená, že nie je také ľahké ťa zožrať, bratu, sestro. On musí hľadať, hľada ľudí, ktorí mu dávajú priestor v živote, ktorí majú otvorené dvere. Preto ešte raz Efežanom hovorí, nedávajte miesto diablovi. Nech nedávaš miesto diablovi vo svojom živote. Otázka na teba je dnes. Máš niekde otvorené dvere. Dávaš niekde miesto diablovi vo svojom živote. Buď k sebe úprimný, buď k sebe úprimná, ide o život, ide o tvoj život. Lebo hriech číha pri tvojich dverách, na teba je upriamená jeho žiadostivosť. Keď sa sťažuje, že nikomu na tebe nezáleží. Nemôžem povedať, že hriechu na tebe záleží. Hriechu záleží na ňom samom. Proste ťa chce zničiť. A človek si musí byť vedomý, že má jedného krutého nepriateľa, ktorý ide kruto po ňom. Kruto ide po ňom. A to je hriech. Ktorý pôsobí cez tvoju vlastnú žiadostivosť. Takže prvá vec, dávaj pozor, či nie sú niekde otvorené dvere. Druhá vec, pevne sa rozhodni, že nesrešíš, hej, v tých slabých oblastiach, kde si slabý. A ďalšia vec je, zostávaj v Pánovi, zostávaj v Duchu Svätom, lebo keď zostávaš skutočne v Božej prítomnosti, hej, keď miluješ Pána, uctievaš ho, žiješ v Božej prítomnosti, tak, keď si naplnený Svätým Duchom, Božou prítomnosťou, hej, a ide nejaká minisukňa okolo, alebo čokoľvek, tak, rozumieš, ty si tak plný Pána, že rozumieš. Ale keď človek není uspokojený vo svojej duši, tak hľadá uspokojenie tam. Ale keď si uspokojený v Pánovi, keď si šťastný v Pánovi, keď naozaj máš proste svoje uspokojenie v ňom, keď sa kocháš v ňom, je to o mnoho ťažšie, aby ťa diabol dostal. Hej? Takže ja ťa povzbudzujem, aby si naozaj našiel svoju radosť v Pánovi, v spoločenstve s ním a urob radikálne rozhodnutie, že nesrešíš, ale teraz sa vraciam k pointe dnešného kázania. Radiačná zóna hriechu. Hej? Vplyv hriechu. Hej? Od dnešného dňa rozmýšľaj takto nad pokušením, že je ako magnet. Keď si ešte ďaleko, zdá sa, že magnet je bezpečný, že nič sa nedeje. Približuješ to železo k magnetu, hej, nič sa nedeje, ale približíš trošku viac a už to začína silnieť, už ten ťah začína a zrazu aj to tam. Hej. Takže a samozrejme, my sme ľudia viery, ľudia milosti, povieme, my vieme, že keď padneme do hriechu, Pán nám odpustí. Hej. Ale pozri sa, práve preto písmo hovorí, kto stojíš, daj si pozor, aby si nepadol. Lebo takéto zahrávanie s hriechom je veľmi nebezpečné, lebo, pozri sa, už len keď hrešíš, pozri sa, hriech ťa vždy okradne, diabol ťa okradne. Už len ten čas, ktorý venuješ hriechu, koľko času tomu venuje človek. Potom, kým sa dáš dokopy duchovne. Nielen kým vyznáš ten hriech, ale kým sa dostaneš, kým sa schopíš pred Pánom. Hej, zo zahambenia, potom diabol útočí na teba, grcka na teba, že pozri, aký si ty tvor. Hej. Čiže kým hrešíš, strácaš čas. Kým sa z toho dostávaš, strácaš čas. A potom tie boje, ktoré ťa čakajú. Lebo hriech je vysokonávykový. To je ďalšia jeho vlastnosť. Hriech je vysokonávykový. Ty hrešíš, strácaš čas, dávaš sa z toho von, strácaš čas a potom, kým sa vyslobodzuješ z toho ťahu, ktorý vznikne v tebe,
Koľko času stráti človek hriechu? Ľudia, ktorí sa stali otrokmi, vstúpili do závislosti nejakej, hej? Človek si povie, ale potom dostane sa do závislosti, neviem, pornografia a strávi tam koľko času? Potom koľko času strávi, kým sa z toho toto a potom kým sa z toho vyseká, vyslobodí, hej? Nehovorí o tom, že keď padne do nejakého hriechu, tak potom oslabí aj v ďalších oblastiach, kde bol inde pevný, lebo už hradby padli, zábrany padli, hej? Zoslabne človek celkovo. Čiže to sú veľmi nebezpečné veci a samozrejme na jednej strane my vyučujeme víťazstvo nad hriechom, hej? A musíme žiť v takej atmosfére víťazstva a viery, ale toto nás nesmie oklamať, že keď si presvedčený, že stojíš, normálne daj si pozor, hovorí písmo. Buď prezieravý, ako bol Jozef, hej? Utekaj proste, hej, od tých vecí. Takže tým som chcel týmto listom Židom ukázať len jednu vec, že aby nikoho z vás nezatvrdilo mámenie hriechu, že už to mámenie, už tá príťažlivosť hriechu, hej, už tá osudová príťažlivosť už spôsobuje, že stvrdne srdce človeka, zatemňuje sa jeho mysel, hej, už ho to ťahá, hej. Takto diabol na postupno získal Evu. Hej. Nepovedal jej hneď ju nenamočil do najhoršieho hriechu, ale začal s ňou komunikovať, prelomil hradby, ona začala komunikovať a tým, že začala komunikovať, dostala sa pod jeho vplyv, hej, a postupne týmto progresívnym spôsobom prichádza pokušenie, až nakoniec písmo hovorí, že nevedela odolať tomu ťahu. Zrazu videla, že bolo by dobré, hej, a začalo to mamenie hriechu a potom bola priťahovaná túžbou po tom ovoci. Hej. Kým nebola reč s diablom, kým sa nepriblížila tomu, kým nezačala nad tým uvažovať, priblížila sa nielen fyzicky, priblížila sa svojim srdcom, priblížila sa svojim myslením, hej? A začala tá radiačná sila, proste tá priťažlivá sila hriechu. No, ale vraťme sa k príbehu o Kainovi, hej? Vrátime sa, ešte jeden verš som zabudol a už pôjdeme k príbehu. Druhý list Petra 2.20, 2.19, uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Druhý list Petra. Lebo horšie ako prvé sú posledné veci tých, čo poznali Pána a Spasiteľa Ježiša Krista a ušli už po škvrnám sveta, ale znova sa pletú, znova sa zapletajú s nimi a tak sú premožení. Bolo by im lepšie, keby nepoznali cestu spravodlivosti, ako keď poznali a odvrátili sa od im daného svätého prikázania. To zasa by na druhú stranu ťa diabol nenamotal. Keď padneš do hriechu, neznamená, že sa odvrátil od prikázania. Hej? Keď človek v slabosti padne do hriechu, je jedna vec, ale keď permanentne vytrvalo zostáva v hriechu, nečiní pokánie, alebo robí to len na oko, to je odvrátenie sa od prikázania. Keď človek sa odvráti, keď človek nie že v slabosti padne, ale najhoršie, keď začne prekrúcať slovo. Písmo hovorí, že pretože neprijali lásku k pravde, preto mohol ich diabol oklamať. Antikristovské sily ich mohli oklamať. Lebo neprijali lásku k pravde a zamilovali si lož, zamilovali si nepravosť. Takže problém je to, že keď sa človek zamiluje do hriechu, problém je, keď sa odvráti od daného prikázania tým, že ho začne v sebe prekrúcať. Hej? To je rozdiel ako padnúť do hriechu. Hej? Ale keď človek v ňom chce zostať, alebo keď začne prekrúcať slovo kvôli tomu, aby si ospravedlnil hriech, proste veď ideš proti sebe. Rozumieš, keď začneš prekrúcať Božie slovo, aké to je bláznovstvo začať prekrúcať Božie slovo, aby si mohol ostať v tom, čo vie, že je hriech. Takže treba si dať pozor, aby človek sa nedostal do stavu, že odvráti sa od daného prikázania, ale poďme späť, ja chcem inú vec ukázať. Ten princíp, o ktorom idem hovoriť, je tu, povedz, znova sa pletú, a tak sú premožení. Tu je ten princíp, ktorý chcem dnes vyučovať. Nemôže prísť diabol len tak a len tak srešiš. Hej? Najprv sa človek začne zapletať. Pletie sa, zapletá sa, čoraz viac sa zapletá, zapletá je čoraz viac zapletený a tak je premožený.
Nie je len tak, že diabol ťa premôže. Ako každé slovo má význam, hej, a je inšpirované, aby nás vyučilo, poučilo. A toto je jedno obrovské zjavenie, hej. Toto mi jedného dňa pán ukázal a naozaj skôr to prišla Božia bázeň do môjho života. Ja som si uvedomil, že nemôžem si dovoliť zapletať sa. A už len tým, že sa vystavuješ tej radiačnej zóne hriechu, tak sa zapletaš. To neznamená teraz, že ideš už zo sveta, hej. Že prídeš do Bily a je tam pustená svetská hudba, tak už sa vystavujem radiačnému vplyvu hriechu. Proste zase nebuďme náboženský blázni, hej. Ale už keď si sám človek doma púšťa, keď príde na ňoho depka, na miesto chvála alebo modlitby v jazykoch, si pustí nejakú túto svetskú, hej, a ešte sa začne ponárať skrze to do depresie, no tak to už je iné, keď človek, hej, nasáva sám doma nejakých zdemonizovaných spevákov, to je iné. Hej. Ale zas, keď niekto ťa vezie v aute a má pustenú Európu 2, tak nezačne to zväzovať. Hej, proste, no. Lebo ti poviem, choď pešo. Dobre, takže zapletanie sa s riechom. Hej. A posledný verš, ktorý si ešte pozrieme v Novej zmluve, než pôjdeme na príbehy. Ja len chcem, aby si to videl, že o tom je celé písmo. Hej. Keď sme už tu v týchto Petrovi, Židom, ešte tam máme Jakuba, pozrime Jakuba. On nás pouča o pokušení, ako funguje žiadostivosť a pokušenie. Prvá kapitolka, 15. však. Ale prečtajme o 13. Nech nikto nehovorí v pokušaní. Hej, reč je dnes o pokušaní. Boh ma pokúša. Veď Boha nemožno pokúšať na zlé, a ani on nepokúša nikoho. Ale každý, povedz to znamená ja, je pokúšaný tým, že ho vlastná žiadosť zachvacuje a zvádza. Vieš? Niekto zavezuje diablov, démonov a všetko, ale na vlastnú žiadosť mi nesahajte. A ani ja, hej, proste pestuje si svoju žiadosť. Vlastná žiadosť nás zachvacuje a zvádza, čiže treba jednať s vlastnou žiadosťou. A teraz, anatomia hriechu. Hej, teraz si pozrieme anatomiu hriechu. 15. verš. Žiadosť potom, keď počala, porodí hriech a hriech vykonaný splodí smrť. Nemýlte sa, bratia, môj milovaný. Hej, vykričník. Nemýlte sa, bratia. Počúvaj ma, nemýl sa v tom. Lebo je to tak. Žiadosť, keď počne, vždy porodí hriech, splodí hriech a ten prinesie smrť. Ale počúvaj, toto je výstraha, ale zároveň je to dobrá správa. Dobrá správa je, že žiadosť počne a vždy je tam určitý čas, kým to dozrie do hriechu. Hej? Keď žiadosť počne, hej? Keď manželia počnú, hej? Tak trvá 9 mesiacov plus minus, kým porodia. Čiže rastlina, semienko, keď je zasiaté do zeme, hej, trvá určitý čas, kým vzklíči. Hej, najprv semienko, či sa to týka rastlín, živočichov, človeka, najprv semienko sa musí uchytiť, musí klíčiť a potom prerazí na povrch zeme alebo dôjde k pôrodu. A vieš, čo je dôležité? Aby nepočal v tebe hriech, ale keď v tebe žiadosť už počne, tak čím skôr treba previesť duchovný potrat. Jo? Úplne vážne. Treba, písmo hovorí, každá rastlina, ktorú nesadil môj otec, nech je vykorenená. Hej? Toto je dôležité, aby človek nenechal v sebe pôsobiť toto semienko. Toto semienko môže byť emócia, toto semienko môže byť vizualizácia nejaká, predstava, toto semienko určite sú slova, hej? A slova vyvolávajú emócie, slova vyvolávajú predstavy, vízie, hej. Čiže slova sú kľúčové, slova sú semienka. Aj tak sme boli znovu zrodení, že semienko evanjelia, semienko Božieho slova nás znovu zrodilo. Boli sme splodení slovom pravdy, hovorili z Petra, aj Jakub, hej. Čiže je splodenie slovom pravdy a takisto vyplodí sa v tebe, narodí sa v človeku hriech tým, že žiadosť počne. Čiže musíme si dať pozor, aby sme nepočali. Vieš, ľudia si niekedy dávajú pozor, aby nepočali a o čo skôr si musíš dať pozor, aby si nepočal hriech. Je to možné, hej? Je to možné, ale keď sa stane, hej, keď sa stane, tak samozrejme
na prirodzenej rovine my rozumieme, no dobre, nejdem do týchto tém, ale poviem, je potrebné duchovne to prerušiť, duchovne to proste odťať, vykoreniť to, ale to je dobrá správa. Vieš, dobrá správa je to, že na nikoho hriech nepríde tak, že ideš po ulici a zrazu peňaženka v ruke. A to ako sa mi stalo? Ne. Takto nikto nescudzoložil, takto nikto nikoho neokradol, proste vďaka Bohu to tak nepríde na človeka, že ani nevie, ako sa to stalo, chúďa a malú, ale už, no čo už. A nejde z ruky a už len musíš dať do vrecka. Nie to tak. Proste príde myšlienka, človek nad tým rozmýšľa, prekoná bariéry vo svojom svedomí, prekoná bariéry k tomu hriechu, hej, musí to naplánovať, rozmýšľať, živí to v sebe nejak, hej, málo kvasu na kvasi, veľa cesta. Hej. Počúvaj, toto je kľúčové, že kým je to malé, čím skôr to vykoreníš, tým lepšie. Tak ako zvykneme o problémoch povedať. Hej, že každý problém bol niekedy malý. Počúvaj ma. Každý problém, ktorý dnes riešiš. Zober si nejaký veľký problém, ktorému dnes čeliš. Problém v tvojej duši, psychike. Problém zdravotný. Problém finančný, problém v medziľudských vzťahoch. Predstav si nejaký veľký problém. To je fakt veľký problém, ktorému čelíš. Predstav si teraz. A ja ti poviem jedno tajomstvo. Kedy si bol malý. A keby si ho riešil, keď ten problém bol malý, potreboval by si na to menej úsilia, menej financií, menej času, vyriešil by si ho skôr a ľahšie. Dobre hovorím. Čím viac necháš kvasiť ten problém, tým ten problém sa stáva väčším, ťažšie riešiteľným, viac úsilia, viac energie, viac financií, viac ťa to bude stať. Je tak? A s hriechom, s pokušením je to takisto. Hej? Čím viac sa približeš k tomu magnetu, tým je ťažšie odolať. Hej? Takže čím skôr to vykoreň. Ja chcem dnes naliehať na teba, na seba, na každého jedného z nás, že pozoruj, pozri sa na svoj život dneska, ak sú niekde otvorené dvere pre diabla, ak niekde vieš, že bolo zasiaté semienko, ak to už niekde v tebe klíči, tak daj pozor. Vieš, ono, to dnes není také veľké, hej? Budeme za chvíľu na Abela pozerať. Kain zabil Abela. Ale ako došlo k tej vražde? Bol to hnev. A prečo tam bol hnev? Lebo tam bola závisť. Veď závisť to nie je až také hrozné. Hnev, no možno vážnejšie, ale veď hnev, veď všetci sme len ľudia. Veď je napísané, hnevajte sa, nehrešte. Veď aj ten pastor povedal toto. Hej, ale zabúdaš na to, že je napísané, že nezarmucujte Svätého Ducha a že kde je hnev, tam je plnosť všetkého zla. Hnevajte sa, ale nehrešte, nech slnko nezapadá nad vašim hnevom. Tam nie je napísané, čo to znamená. To znamená, že sme len ľudia a že niekedy tá emócia v nás sa uvoľní a že je to prirodzené, nie sme sochy, že sa nahneváme, ale nezostávaš vedome, aby si to ospravedlňoval. Veď je napísané, hnevajte sa. Tak aspoň nejak naplním slovo dnes. Hej? Lebo je napísané, hnevajte sa. Ale nehrešte pritom. No dobre, tak nebudem kliať veľmi, ale len sa nahnevám, veď písmo to podporuje. Pozrite, ja ti chcem povedať jednu vec. Prečo písmo tak vážne o tom hovorí? Prečo Ježiš povedal, že kto sa hnevá na brata, už je vrah? Prečo Ježiš hovorí, že kto rozmýšľa nad ženou svojho bližného a už si plánuje nejaké veci, už je smilník, už je cudzoložník. Toto hovorí. Lebo Boh vidí dopredu, pozná ten princíp, ktorý aj nás chce vyučiť, že pozri sa, poviem ti jednu vec. Aj ten drak v zjavení Jána je napísané, že to je ten dávny had. Vieš, čo to znamená? Že na počiatku dejín ľudstva to bol had. Dneska je to mocný drak. Ako ho ľudia sytili a krmili. Aj tvoj proste hnevík, aj tvoja nečistá myšlienočka, to je takú malú, také chúďa, ani také milé, ešte dalo by sa povedať. A chápeš, čo hovorím? Ale keď to krmíš, keď si to hýčkaš, krmíš,
Myslím, že raz o tom hovoril Daniel Kolenda, že čítal v National Geographic, že článok, že nejaký Angličan, chlapík, háďa malú, takého hadíka mal, hej, také to bolo milé, omotalo sa to a okolo prsta dával to dole, takú srandu mal z toho, nachoval si, ako sa hovorí, hada na hrudi, vychoval si doma hada, hej, ktorý ho nakoniec zahrdusil doma. A toto robíme my mnohokrát. Hej. Čiže čím skôr haďa maluo, miluo, zahrdus, čím skôr môžeš. Úplne vážne. O začiatku to môže byť taká žiadostička, o začiatku to môže byť taký hnevík a my máme tendenciu si tie veci ospravedlňovať. Iná vec je, nežij v odsudení. Ja neviem, aby si žil v odsudení, veď sme ľuďmi milosti, hej. Ale maj Božiu bázeň a začni s tými vecami jednať, kým sú malé. Amen. Čiže keď žiadosť počne, je potrebné to vykoreniť. Hej. A dobrá správa je, že je to možné, že je ten čas tam, že to není takto. Hej. A práve to je náš problém niekedy, že vieš, bol som teraz v Belfaste, vždy keď jem do Belfastu, príde mi na rozum Titanic. Hej, lebo tam je múzeum veľké Titaniku. On sa ďal nevyplával, ale tam ho skonštruovali. Tam ho urobili, vyrobili. Titanic, prv než bol potopený, viete to slavné prehlásenie, že ho ani Boh nepotopí, oni sa úplne v píche spoliehali na to, že to je najbezpečnejšia posádka, jeden z najlepšie školených kapitánov, kapitán Smith bol tam, posádka, loď bombasticky urobená. Oni ani nemali všetky člny záchranné. Oni aj nerátali s tým, že ich budú potrebovať. Nevyškolili posádku poriadne, na čo týka záchranných člnov toho nového systému, ktorý tam bol. Oni dostali 6 varovaní, že sú tam ľadovce a že je to strašne nebezpečná situácia. Absolútne ich to nezaujímalo. Poznáte, hej, naraz obrovský do Titaniku, ktorý už spôsobil viac menej ich pád. A namiesto toho, aby začalo sa veci organizovať, hudba hrala ďalej, obrazne hovorím. Hej. Proste, čo chcem povedať, my vo svojej píche, alebo ľudia vo svojej píche, mnohokrát pocítia náraz a mali by sa zlaknúť, v úvodzovkách poviem, a začať svoj beh o záchranu. Hej. My pocítime náraz. My máme varovania, ale písmo hovorí dnes, ak počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdce. Dnes, proste v ten deň, keď ťa Boh varuje, v ten deň, keď ťa srdce upozorní, v ten deň, keď ťa tvoje svedomie upozorní, v ten deň, keď sa ti Svätý Duch prihovára, nebuď blázon. Nech sa nestane to, čo čítame v knihe Prísloví v prvých dvoch kapitolách, že múdrosť Božia, bázeň Božia volá po človeku a človek nechce počuť. Zatvrdzuje svoje srdce. Výhovoriek môže byť množstvo. Ale pamätaj, že terorista je slabý výraz. Diabol ide po tebe, vážne. Démoni idú po tebe. Hriech číha pri tvojich dverách. A teraz ešte raz, my kážeme vieru, my kážeme víťazstvo. Ale musia byť chvíle, kedy na človeka príde Božia bázeň a potrebuje počuť, keď stojíš, dávaj si pozor, aby si nepadol. Človek nesmie nikdy stratiť Božiu bázeň. Hej? A je potrebné, aby sme sa z týchto príbehov, ktoré si dnes preberieme, aby sme sa poučili. Čiže prvý príbeh je Kain a Abel. Takže vraciame sa k tomu, čo sme prečítali. A čo tam čítame? Hej? Tam tiež vidíš tú vec, že Boh mu hovorí, že čo je s tebou? Že tvoja tvár je nejaká zachmúrená. Vidíš, vražda môže začať zachmúrenou tvárou. Nie je jedno, že máš zachmúrenú tvár. Pozri sa, keď vidíš na bratovi dlhodobo, že je zachmúrený, toto nie je dobre. Ty, keď sa cítiš zachmúrený v sebe, to nie je dobre. Malá kopa pýta viac, málo kvasu nakvasí veľa cesta. Ako je potrebné dbať na motívy, na postoje svojho srdca? Proste jeden brat Boh prijal jeho obeť, druhý brat Boh neprijal jeho obeť. Hej? Napríklad, keď bratia slúžia Bohu, nielen bratia, čo majú jedného otca, ale bratia v zbore, hej? V cirkvi, proste celosvetovú cirkvi, proste tak je potrebné, aby v nás nebola závisť, aby v nás nebola žiarlivosť, aby sme boli dobroprajní, hej? Aby sme sa tešili z toho, keď bratom sa darí.
aby sme sa vedeli tešiť z úspechov druhých ľudí a to otvára dvere pre náš úspech. Žiarlivosť, závisť zatvára dvere a vzdialuje nás od skutočného úspechu a dokonca otvára to dvere pre diabla, aby zničil bratov cez nás a potom, aby zničil nás samých. A niektorí ľudia to neberú až tak vážne, keď začnú myšlienky závisti, žiarlivosti. Ešte to tak berú, že veď sme ľudia, veď proste čo, proste mám právo sa nahnevať, toto a tamto mi urobil, hej. To len hovorím ako príklady. Závisť, žiarlivosť, hnev. A Boh mu hovorí, čo je, priateľu, nejak opadla tvoja tvár. Ale počúvaj, ak budeš dobre robiť, rozjasni sa ti. Ak budeš zle robiť, pozor, ak budeš pokračovať touto cestou, hriech číha pri dverách, je na ňo upriamená žiadostivosť, ale ty ho opanuj. Boh ho povzbudzoval. Duch Svätý povzbudzuje ľudí, keď sa dostanú do pokušenia. A dnes ťa Duch Svätý povzbudzuje, že prečo je tvoja tvár ovisnutá, čo si taký, hej. Keď budeš dobre robiť, rozjasni sa ti. Človek sa môže dostať do pokušenia, ale keď robíš dobre, môžeš ešte aj predísť pokušeniu. Čo, keď hovoríme o pokušení, čo máš robiť, aby si predišiel pokušeniu? Žalm 119, 9, 10, 11 verš. Ako zachová mladík svoj chodník čistý? Ako zanechá svoj chodník človek čistý? Tak, že vloží do svojho srdca Božie slovo. Hovorí v 11. verši, vkladám si tvoje slovo, tvoju reč vkladám si do srdca, aby som pri tebe nehrešil. Nie, že slovo, nehovoríme o memorovaní písma. Hovoríme o tom, že reč Božia živá je k tebe. A uchováš Božiu reč vo svojom srdci. A znova to súvisí s novozmluvným, ak chodíš v duchu, nevykonáš žiadosti tela. A chodenie v duchu sa nedá bez Božej reči. Ak ukrieš Božie slovo, Božiu reč vo svojej srdci, nebudeš hrešiť proti Hospodinu. Takže ako zachová mladík, ako zachová muž, žena, čistým sa pred Bohom, tým, že sa sýti Božým slovom. Tým, že trávi čas uctievaním Pána v Božej prítomnosti. Predchádzaš hriechu. Hej? Ale už keď sa dostaneš do hriechu a už tvoja tvár opadla, už to šije v tebe, už to pracuje v tebe, už to ty vidíš, už to ľudia vidia okolo teba. Zastav sa, porozmýšľaj, daj si studenú sprchu, alebo neviem, ako ti tam povedať. Vstup do seba. Daj pozor. Hej? Ešte nie je neskoro. Pokiaľ je čas milosti, nikdy nie je neskoro. Nech už sa to akokoľvek zamotalo. Nikdy nie je neskoro. Možno to už bude mať nejaké následky, ale nikdy nie je neskoro, aby to nemalo ešte brutálnejšie následky. Čím viac to necháš pôsobiť, tým to bude mať brutálnejšie následky. Diabol sa o to postará. Úplne vážne. Čím skôr sa odvrátiš, tým lepšie. Nemýlte sa, Boh sa nedá vysmievať. Čítali sme v Jakubovi. To isté je v Galaťanom. Nemýl sa, Boh sa nedá vysmievať. Kto rozsieva na ducha, bude žať z ducha. To je to, čo hovoríme. Kto rozsieva na telo, bude žať z tela zahubu. Smrť. To neznamená, že hneď ten človek zomrie alebo pôjde do pekla. Človek, ktorý rozsieva do tela, bude žať smrť. Smrť je aj smutok. Smrť je depresia. Smrť je chudoba. Smrť je choroba. Smrť je... Chápeš, že to má širší význam. Keď smrť prišla skrze hriech prvých ľudí, nezomreli hneď fyzicky a nešli hneď do pekla. Ale smrť sa uvoľnila v ich duši, v ich vzťahoch, začala zabíjať ich radosť, ich pokoj. Hej. Čiže vidíme jednu vec, že ani takto to neprišlo, že sa naštval jedného dňa Kaina Abela a zabil ho. Malo to progres. My teraz pozeráme tú anatómiu hriechu, ako to funguje. Vidíš, začal sa na neho hnevať, začal na neho žiarliť a Boh sa mu prihovoril. Hej? A mu hovorí, čo robíš? Spamätaj sa. Čo je taká tvár tvoja zamračená? Kúty hore, chlapče. Povedz susedovi, kúty hore. Nech sa rozjasní tvoja tvár. Lebo radosť Pánova je tvojou silou. A démoni to nemajú radi. Už sa im to nepáči. Už chcú ísť. Nie, najprv ťa chcú nahuckať. Čo vyrýva zasa? Jemu sa žije. On nevie, čo je pokušenie. Ne, vôbec nie. Pastorov, apoštolov, takých ľudí obzvlášť rád pokúša. Lebo takého, keď zničí, vrhne to tieň a zničí to koľký. Čím vyššia pozícia, čím väčší vplyv, tým viac proste diabol vie narobiť škody.
ale si muž, hlava rodiny. Má to vplyv potom aj na celú rodinu. Hej. Človek, keď je presbyter, pastor, obrovský vplyv to má. Hej. No dobre, anatomia hriechu, anatomia pokušenia. Čiže nie tak len hupol do hriechu, proste Boh ho upozorňoval. Hej. A preto ti chcem povedať dnes, dávaj pozor, keď ťa Boh upozorňuje, keď ti na niečo hovorí, zober to vážne. On keby to zobral vážne, mohol učiniť pokánie. On hovorí, ty opanuj ten hriech. Mohol ho opanovať? Mohol, lebo neklamal ho Boh. Povzbudzoval ho. Ale on išiel ďalej. Hovorí bratovi, po tom, čo Boh k nemu prehovoril. Vidíš, poviem ti jednu vec. Keď Boh k nám prehovorí a my to neurobíme a zatvrdíme svoje srdce, alebo tak poviem, keď to neposluchneme, čo hovorí Boh, ešte viac sa zatvrdí naše srdce. A hovorí bratovi, poď na pole. A už mal plán v sebe. A išli na pole. A teraz sa ťa pýtam, myslíš, že Duch Svätý sa neprihovaral Kainovi? Že jeho srdce sa mu neprihovaralo? Áno. A on sa ďalej zatvrdzoval, išiel ďalej. Až čas dozrel, zobral drúka, alebo neviem, nôž. A proste poradil si s bratom. Čiže varovanie, odkaz dnešnej nedele je, dávaj pozor, kde si slabý. Dávaj pozor, kde máš otvorené dvere. Hej. Nedovol, aby sa hriech zakorenil v tebe. Tento istý princíp, hej, ktorý asi najplastickejšie vidieť, je podľa mňa na tomto príbehu a potom, samozrejme, keď sa rozoberať anatómiu hriechu a pokušenia, tak nemôžeme neotvoriť Dávida. Však 11. kapitolu 1. knihy Samuelovej, poďme na to. Druhá Samuelova 11, ne? By to malo byť. Jo. Takže, ako sa dostať do hriechu, hej? Ako srešiť? 7 krokov, ako úspešne srešiť. Od prvého verša. Po roku, keď králi ťahli do boja, Dávid poslal Joába a s ním svojich sluhov i celý Izrael pustošiť Amoncov a obliehať Rabu. Dávid však zostal v Jeruzaleme. No, to je prvá vec, hej. Nedávajte priestor diablovi, znamená aj to, že proste bojuješ Božie boje a neunikáš z Božích bojov, hej. Keď králi ťahnú do boja, Písmo hovorí, že sme králi, máme kráľovať vo svojom živote, máme stať v Božích bojoch, máme bojovať dobrý boj viery. Ale keď sa človek utiahne, hej, keď človek proste nevychádza do bojov, keď sa stane pasívnym, keď proste sa utiahne, Písmo hovorí, že sa nemáme utiahovať z boja, a nie že z boja, keď bratia medzi sebou bojujú, vtedy je dobre sa utiahnuť a nechať to na pána, vtedy je dobre, ale keď bojuješ Boží boj, viery, hej, neustupuj, neutiahuj sa, nevzdaj sa, nelahni si v depresii do postele, alebo lahni si, oddychni si, pusti nejaké silné vyučovanie dobré, ktoré ťa naplní vierou, autoritou, svätým duchom, chuťou vyťaziť, chuťou do života. Preto máš počúvať veľa kázni, čítať veľa kníh a veľa slova z Biblie, aby potom v takej situácii si vedel, ja mám príbehy biblické, ja mám kázania určité, ktoré keď mi je ťažko a keď toto na mňa prilezie, že chcem újsť, že sa chcem skryť do kajuty ako Jonáš. Poď si ty, pastor. Keď sa chcem skryť do kajuty ako Jonáš, keď chcem proste ako Dávid zostať, utiahnuť sa, tak viem, čo si mám pustiť. Viem, ktoré slova mám vyťahnuť a ktoré sa mám modliť. Hej. Čiže prvá chyba je, že zostal doma, keď trebalo ťahnuť do boja. Podľa mňa to nie je múdre, keď celý ľud Boží ide evangelizovať, keď celý ľud Boží sa schádza modliť, hej. To nie je naša náboženská povinnosť. Poprvé je to naša túžba získať duše, je to naša túžba sa modliť. Ale zároveň, okrem toho, že to je tvojim privilegium, keď bojuješ Božie boje, vieš, keď musíš bojovať boj, tak si ostražitý, v boji si ostražitý. Ale keď doma lahneš do postele v depresii, strácaš ostražitosť, spúšťaš sa, opúšťaš sa a to je koniec.
Takže neopúšťaj sa. Nespúšťaj sa. Nech tvoja tvár kúty ti nepadnú dole. Dávid ostal v Jeruzaleme. A jedného večera vstal zo svojho lôžka, prechádzal sa. To je tiež zaujímavé. Jedného večera vstal zo svojho lôžka. Dávid ako král bol vysoko efektívny, aktívny človek. Ale on večer vstal z lôžka. Moja otázka je, prečo spal po obede? Prečo celé po obede prespal? Čo robil noc predtým? Proste večer sa zobudil. No dobre, možno len bol taký a dal si šlofika na 20 minút. Neviem, hej, aby sme zase neohovarali. Ale proste večer, to je len zaujímavé, že večer vstal zo svojho lôžka a išiel sa poprechádzať, hej, po streche kráľovského domu, hej. Ako zvyknem povedať, zobudil sa, vstal z postele, otvoril si okno. Pozrel z okna, čo vidí Bačebu. Povedz susedovi, dávaj pozor, aké okno otváraš. Dávaj pozor, aké window si otváraš. Niektoré okna netreba vôbec otvoriť. Dávid otvoril okno a pozrel, čo pozerať nemal. A dobre, zhliadnuť niečo je jedna vec. Ako uvidel zo strechy kúpať sa ženu. Bola to žena na pohľad veľmi pekná, aby bolo jasné, hovorí písmo. I poslal Dávid povyzvedať sa o tej žene. Pozri sa, vidíš zase anatómiu hriechu, hej? Dobre, dobre, dobre. Už otvoril okno, už sa išiel poprechádzať a už videl ženu. V dnešnej presexualizovanej dobe, a ide leto postupne, hej, asi nevieš ísť tak po ulici, nevieš tak žiť, že by si neuvidel peknú ženu, nejakú minisukňu a tak ďalej. Proste, a teraz... To neznamená, že toto je hneď hriech. Hej? Niektorí ľudia sú zase v inom extréme a diabol ich ľahko oklame, že ak si ty nečistý, ak si tento, poď sa, ako hovoria Boží mužovia, prvý pohľad nie je hriech. Tým nechcem povedať, že druhý pohľad je hriech, ale tým chcem povedať, že keď človek začne aktívne spolupracovať s pokušením, tu je problém. Hej? Ty to môžeš vykoreniť. Prvý pohľad ľahko odvrátiš. Keď až tomu druhý, tretí, štvrtý pohľad, už to ťažšie odvraciaš. Je to tak? Keby Dávid išiel do boja, mnohým veciam by sa vyhol. Keď už zostal a dal tomu prvý pohľad, hej, mal sa odvrátiť a pokračovať ďalej. Hej. Ale ľudia sú beťari. Ľudia povedia, o, Pane, chválim ťa. Aké nádherné stvorenie si stvoril. Tie vrchy, tie údolia, nádhera. Ty si úžasný tvorca. A začal som, keby aspoň tak pobožne to človek urobil, ale nie. Rozumieš, čo hovorím? Človek sa začne tým zaoberať. Hej, začne, a toto je dôležité, aby sme uhasili všetky ohnivé šipy nepriateľa. Čo sú ohnivé šipy nepriateľa? Slova, emócie, obrazy, aby sa to nezakorenilo v tvojom srdci. Hej, proste daj pozor, čo sa zakorení v tvojom srdci. Manželia sa pohádajú. Čo je zákaz v kresťanskej rodine? Spomenúť slovo rozvod. To je bezbožnosť brutálna. Ani keď si ako nahnevaný, ani keď čo, toto ani nech nevíde z tvojich úst. Alebo povieš tomu človeku, ako ho nenávidíš, alebo povieš proste, veď o moci slova vyučujeme preto, že nemáme čo vyučovať, alebo čo. Proste to sú vážne veci. A ty povieš svojom manželskému partnerovi, partnerke, povieš niečo a zakorení sa to. A na druhú stranu chcem tebe povedať, druhému, že nenechaj to zakoreniť. Nech ti čokoľvek povedia. Hej, proste fakt sme len ľudia, niekedy vyfrkneš človeka, aj z pastora, aj z brata, sestry, ale nedovol zakoreniť to v sebe. Nezačni o tým rozjímať, že o, aký je ten brat hnusný, odporný, čo mi to povedal, ako mi to mohla povedať. A čím viac o tom rozmýšľaš, emocionálne sa tomu otváraš, začneš nad tým premýšľať, hej. Tak ako tento, hej, začal žiarliť, začal sa hnevať na svojho brata. A skončilo to pri vražde. Hej. Takisto mnoho smilstiev, cudzoložstiev začne, ja neviem, začne, ľudia prelomia v sebe bariéru a pozrú pornografiu. Hej. A povie si, dobre, tak pozriem, zavriem to. Nechápe, čo sa spustí v ňom. Hej. Mnohí ľudia, napríklad v cirkvách, mladí ľudia, ktorí vyrastli v kresťanských rodinách, si nevedia predstaviť, si povedia, že idú pozrieť na diskotéku, alebo že otvoria pornografiu, že nejak budú vedieť tomu odolať, hej, že veď
Ale pozri sa, človek nevie, že čo sa v ňom spustia za procesy. Hej. Samozrejme, vždy človek môže, čím skôr, ako hovoríme dnes, tým skôr, tým lepšie, ale procesy sa už spustia. Na čo? Na čo? Si slobodný, si víťaz. Nemusíš sa zapliesť do bojov, ktoré vôbec nemusíš mať. Takže videl ženu. Mohol ešte celkom relatívne ľahko odolať. Hej? Ale začal na ňu pozerať. Začal kúkať, obdivovať, predstavovať si veci. Otvoril sa, hej. Nechal, nech sa to semienko zakorení, hej. Prikladal drevo do ohňa, hej. Prikladal drevo do ohňa. Každý pohľad nový, každé nové nečisté myslenie, každé nové otvorenie okna, ktoré máš otvoriť, každé ohováranie bratov, všetko, to je prikladanie do ohňa. Prikladaš do ohňa a potom horí dom, kričíš o pomoc a treba to hasiť, ale už je veľa škody. Takže prikladal do ohňa, pozeral a teraz, ešte tu v tomto bode, a teraz ťa spýtam, myslíš, že Svätý Duch mlčal? Aké on mal spoločenstvo s Pánom? Jasné, že Svätý Duch k nemu hovoril tak, ako ku Kainovi. Hej? Jasné, že jeho srdce s ním jednalo jeho svedomie. Ale išiel ďalej, prelamoval. A keď ty niečo prelamuješ sa cez niečo vo svojom živote, cez svoje svedomie, nerob to. Dneska na Svätý Duch varuje, nerob to. Keď sa rozbehli v tebe určité procesy, veci, zastav to, malo kvasu, na kvasi veľa cesta. Ľakšie to je teraz zastaviť, povieš, už je to tak ďaleko. Aj tak je to ľakšie zastaviť dnes ako zajtra, pozajtra. Keby to tu David zastavil, koľko vecí by sa zastavilo? Viete, ak to pokračuje. Takže on, pohľad, ďalší pohľad, rozímanie a nakoniec i poslal Dávid povyzvedať sa o tej žene. Rozumieš, už prelomil takú bariéru, že normálne poslal chlapcov a teraz vedel, že tí chlapci nie sú hlúpi, ktorí sa išli povyzvedať. Prelomil určitú bariéru v sebe. Nech sa ide povyzvedať. Povyzvedali a povedali, kto to je, čo to je a dal si ju predviesť. A spal s ňou, čo znamená smilstvo, cudzoložstvo a bolo z toho dieťa. Vieš, keď hrešil, tak si povedal, a veď to zvládnem. Však nie som malý chlapec, viem ako na to. Ani kondom nie je 100% s prepáčením. Ani nespoliehaj sa, aký si šikovný, že vieš ako na to. Proste bolo to tam. Plodnosť, to je silné požehnanie. Bolo to tam, spal s ňou a žena počala. Ale teraz pozri ten princíp hriechu. Nie len, že hriech sa zatvrdí v tebe a v rámci toho hriechu musíš hrešiť ešte viac, ale jeden hriech vedie do ďalších a horších a vážnejších hriechov. Poprvé, princíp, že malá kopa pýta viac, hej? Že malú kvasu na kvasi veľa cesta. Myslím, že v prísloviach je niečo také, že kto miluje peniaze, nikdy sa ich nenasytí, a kto miluje hojnosť, nemá nikdy dosť. To nie je proti prosperite. To teraz je proti lakomstvu. Hej? Takisto iné verše sú. Hej? Proste ako náhle človek začne hrešiť, hriech si pýta viac a viac. To ako drogy funguje. Hej? Alkohol, drogy, každá závislosť takto vzniká. Že vždy to človek podporuje, je to silnejšie, silnejšie, ide sa z toho ťažšie a ťažšie. Hej. Ale nie len to, že ten hriech samotný sa upevní, ale ešte sa iné hriechy, proste iné veci sa pridružia. Ale ľudia nepamätajú na acharit, nepamätajú na to, čo bude za tým. Aká bude budúcnosť tých vecí. A tam diabol úplne je cherubom zastierajúcim a zastiera človeku ten acharit. Hej. Keby Dávid bol videl, čo z toho bude. Človek, ktorý cudzoloží smilne napríklad a neuvedomuje si, čo to bude znamenať raz pre tú manželku. Dobre, veď niektorí povedia, že áno, to je úžasné, tá manželka mu dokázala, alebo ten manžel jej dokázal odpustiť. Je to úžasné, je to krásne. Ale pozri sa, napríklad, koľkokrát ľudia, ktorí boli podvedení, oklamaní svojim neverným manželským partnerom,
úplne to pošahlo ich sebaobraz, hej. Proste tá žena stále bude rozmýšľať, čo je so mnou zlé. Proste prečo to urobil? Som nedostatočná. A diabol bude klamať proste. A veľa vecí. Aké, dobre, Boh vie uzdraviť veci, áno. Proste môžeme hovoriť o tom, čo to s tou rodinou robí, s tými deťmi. Hej. A následky proste finančné, aké to bude mať a všetko. No dobre. Ešte tu, keby sa to zastavilo. Keby vstúpilo pokanie do Davida. A to je to, že človek namiesto toho, aby počúval múdrosť, hej, a radu od Svätého Ducha, tak začne teraz seba zachránu, hej. A hovorí, dobre, je to hrozné, ale rýchlo, čo ideme urobiť? Jasné. Zavolal Uriáša, bola to Uriášova manželka, predsa Uriáš je v boji, tak samozrejme, veď Uriáš je normálny, zdatný, zdravý chlap, tak je jasné, hej. Príde a vlezie pekne do postele k svojej manželke, hej. Bola úvaha. Ale Uriáš bol aký človek, hovorí, chlapci bojujú v boji, hej, Dávid sa tu modlí za nás, vedie duchovné boje. Ako by som to mohol urobiť? A odriekol si veci. A keď sa Uriáško narodil, všetci videli Dávidka. No, čo chcem povedať? Ale teraz všetci vieme, ako to dopadlo. Zasa, čo s tým ideme robiť? A teraz, nevieš si predstaviť, že keby sa tieto veci neodohrali, že Dávid len tak dá niekoho zabiť. Človek podľa Božieho srdca, človek, ktorý mal Bohom premenený charakter, Boží človek, nie je taký starozmluvný, taký on je echtovne novozmluvný človek. Novozmluvný vzťah mal v starej zmluve. Bol pod vplyvom Svätého Ducha a proste Boh hovorí, že to bol človek podľa môjho srdca. A proste sa dostal do bodu, že bol schopný zavraždiť Uriáša. Tak napísal na boisko, dajte ho do prvej línie, tak aby bolo po ňom. Chlapček zomrel. Nemýlte sa, bratia. Kto rozsieva na telo, bude žať z tela. A teraz, čím skôr sa pokoríš a čím skôr vôjde do toho Božia milosť, tým menej škody bude napáchanej. A Boh môže naozaj veľa vecí uzdraviť. Dokonca ja si myslím, že Boh môže veľa vecí prikryť takým spôsobom, že písmo hovorí, ten, kto verí, nebude zahambený. Nebude sa pýriť od hanby. Proste v určitom bode ešte, keď sa človek spamätá, nielen, že Boh mu odpustí, ale určité veci budú prikryté. A nemusia proste sa stať obrovskou hanbou, škandálom. Ale v určitom bode už nie je možné zabraniť veciam. A to sú veci, ktoré človek musí zobrať v poťah, na ktorými sa musí zamyslieť. Ako sa dokázalo srdce človeka, ktorý miluje Boha, zatvrdiť tým hriechom, že on normálne v pohode niekoľko mesiacov bol v pohode s tým všetkým. Až potom, keď prišiel prorok Natán a skrze neho sa uvoľnilo pomazanie, hej, proste Dávid si uvedomil, bol usvedčený a vďaka Bohu, keďže naozaj bol človekom podľa Božieho srdca, učinil pokánie, ale škoda už bola napáchaná. A teraz čo hovorím? Keby on bol videl tento acharit, to znamená koniec týchto vecí, keby videl, ako to skončí. A to je to, že diabol cherub zastierajúci, to znamená veľa vecí. Zastiera pred ľuďmi evanjelium napríklad, hej, sme prednedávnom hovorili. A toto je jedna z vecí, že zastiera ten acharit pred človekom, aby si človek neuvedomoval, že aké hrozné následky má hriech. Číha pri tvojich dverách, ale ty ho opanuj. Ale vidíš, že ešte na začiatku, keby šiel do boja, k ničom by nebolo došlo. Keď už nešiel do boja a uvidel tú ženu a bol by sa odvrátil, už keď dal povyzvedať sa o nej, mohol utiesť ako Jozef. Už keď tam stála pred ním, už to bolo veľmi ťažké, lebo už bol veľmi blízko magnetu.
Ale tak, ako Jozef vedel ujsť, jaký bol magneta Potifarka. Ale nebolo to v jeho srdci. V jeho srdce bolo posvetené. A my sme čítali vlastná žiadostivosť. V Jozefovi nebola tá žiadostivosť, ale v Dávidovi už bola. Tým nechcem povedať, že Jozef nebol pokúšaný do smilstva. Keďže zrejme aj Ježiš bol. Však. Znie to tak zle, keď to tak poviem, ale to hovorili s Židom, že bol pokúšaný vo všetkom rovnako ako aj my. Ale s tým, že nikdy nesrešil, lebo v ňom to nebolo. Takisto v Jozefovi to nebolo. Hoci bol pokúšaný, to pokúšenie bolo zvonka. Ale vlastná žiadostivosť, keď nás vádza, hej, toto bolo iné v Dávidovi od Jozefa. A teraz, keď to nájdeš v sebe, že sú veci, ktoré ťa zvádzajú, zabij ich čím skôr. Môže to byť žiarlivosť, závisť, môže to byť intrigy, ohovárania, konšpirácie rôzne vo vzťahoch, mutenie veci. Môže to byť smilstva, podvody všelijaké, klamstva, neviem, čokoľvek. Zabi to, kým je čas. Zabi hada, prv než vyrastie a zahrdú si ťa. Zabi hada, prv než sa stane veľkým drakom. Ešte raz, ten problém bol kedysi malý a ľahko riešiteľný. Dnes je ten problém ľahšie riešiteľný, ako bude o 2-3 mesiace. Dobre hovorím? Takže, priatelia, ako ty nastavíš v sebe Božiu bázeň, je to na tebe. Je to tvoj život, je to tvoja voľba. Nech je nám Pán milostivý, aby sme to nastavili dobre. Toto je veľká vec. Naučiť sa s týmto dobre jednať. Hej? Ja si dovolím tie veci hovoriť, lebo hovorím, my dlhý, dlhý čas hovoríme o viere, o milosti, o spravodlivosti v Kristovi, hej? Ale samozrejme, na druhú stranu, musíme hovoriť veci, ktoré v nás vypôsobia Božiu bázeň. A uvedomíme si tieto veci a zlakneme sa od týchto vecí. A tu vidíte ten princíp, čo hovorí 2. list Petra 2.20, že zapletajú sa, až sú premožení. Hej? Keď sa začneš zapletať, ešte vždy sa môžeš vyslobodiť. Hej? To je to varenie žaby, hej, povestné, o čom mnohokrát hovoríme. To je to varenie v žaby, hej, postupné. Že človek si ani si neuvedomuje, lebo sa prispôsobuje tým novým podmienkam, tej teplote. Poznáte príbeh varenie žaby. Ja som si to uvedomil inač, hej. Ja som si to uvedomil pri rýchlosti na diaľnici. Taká rýchlosť, čo niekedy vyzeralo, že rýchlo a zbesilo, dneska ti príde, že slow down. A to len preto, že človek si privykol na vyššiu rýchlosť. A toto isté je s riechom. Proste mnoho ľudí aj necítia, že sú v ohrození života, aké nebezpečenstvo, lebo už privykli, lebo ich srdce stvrdlo, lebo si zvykli na tú teplotu okolo nich, už si zvykli na tú rýchlosť okolo nich, obrazne hovorím, a je to tak nebezpečné. A oni si to tak neuvedomujú, lebo postupne ti prikurievajú. A postupne tvrdne srdce človeka, zatemňuje sa jeho mysel, zachráň sa, kto môžeš. Úteč od hriechu, úteč z tej situácie, zabuchni dvere diablovi pred nosom. Nech si narazí rypa do tých dverí. Amen. Nemôže nič urobiť, pokiaľ my mu nedáme priestor. Diabol nemá moc, jeho moc bola anulovaná na kríži. Diabol je porazený nepriateľ, všetka moc je daná Ježišovi a bola daná nám, cirkvi. A keď diabol je tak mocný v tvojom živote, je to preto, že ty si ho zmocnil. Tou autoritou a tou mocou, ktorú ty máš. V podstate, dovolím spať jednu vec. Ľudia sa pýtajú, prečo Boh vytvoril diabla. Poviem vám jedno tajomstvo. Boh nikdy nestvoril diabla. Diabla sme stvorili my. Chápete, čo som tým chcel povedať? Diabla sme stvorili my. On stvoril Lucifera. Svetlonožca. Človek, osobu, ktorá mu slúžila. Samozrejme, diabol urobil vzburu, ale na zemi autoritu sme mu dali my. On nedostal nikdy od Boha autoritu na zemi. Dostali ľudia. Diabol by nemal žiadnu autoritu, keby my sme mu nedali autoritu v našom živote. Takisto
Boha, keď to mám tak povedať, my zmocňujeme na zemi. Teraz sa zase budem za heretika. Ale a chápete, čo tým chcem povedať. Ľudia falošne chápu Božej zvrchovanosti. Boh dal Adamovi zem do prenajmu. 6000 rokov. Koniec. Boh čaká, Boh je dlhosovievajúci, ale 6000 rokov padne, končí prenajom. Kým si v prenajme bytu, majiteľ je majiteľom, však? Stále je majiteľom. Stále má posledné slovo. Ale keď máte zmluvu, asi pokiaľ si v prenajme, tak nemôže, hoci je majiteľ, len tak prísť ti do bytu a pozrieť, či máš v skrinkách poriadok, či polievaš dobré kvety, prieť a pre istotu skontrolovať, či protipožiarné všetky sú, či si okno nezabudol zavrieť, aby nenapršalo tam, že či nezamoká, nezateká. Ne? Nemá právo to urobiť. A ani Boh takto nevstupuje do osudu ľudí a ľudia sa pýtajú, kde je Boh? Boh je tam, kde je pozvaný, kde mu otvorili dvere a môže vládnuť tam, kde je pánom. Aj to nie je až tak jednoduché, lebo je tam vždy boj. Takže my ako ľudia máme autoritu na zemi. A my do akej miery otvárame dvere diablovi, otvárame diablovi. Do akej miery otvoríš dvere Svätému Duchu, otvoríš dvere Svätému Duchu. Tvoj život, tvoja voľba. A ešte raz, to nie je o tom teraz. Človek môže padnúť do hriechu. Môže zlyhať, môže brutálne zlyhať, môže opakovane zlyhať. A Božia milosť je dostupná človeka pozdvihnúť, odpustiť mu, ak chce činiť pokanie, ak chce sa chrbtom postaviť hriechu. Ale ak sa človek zatvrdzuje a chrbtom sa postaví Božiemu prikázaniu a odvrhne Boží príkaz, ako sme čítali v druhom liste Petrovom, tak hovorí nie pánovi, hovorí ano diablovi, otvára mu dvere a už len čakať, na čo sa diabol podujme. Takže, čo nám odporúča písmo, približte sa Bohu a on sa približí k vám. Podajte sa Bohu a keď sa podáš Bohu, vtedy sa môžeš zoprieť diablovi a on možno utečie. Nie, on utečie. On musí utiesť a on utečie, ale predtým sa musíš podať Bohu. Tam, kde si vo vzbure. A on utečie, keď sa mu zoprieš. Ale je tam dôležité napísané, že podajte sa predtým Bohu. A predtým ešte napísané, keď sa ideš podať Bohu, približ sa k Bohu. Lebo keď sa približíš k Bohu, zažiješ Boží dotyk, o mnoho ľahšie podáš svoj život Bohu. A keď podáš svoj život Bohu, o mnoho ľahšie uplatníš autoritu nad diablom. Takže, čo je cieľom dnešného odkazu je to, aby to vzbudilo v nás Božiu bázeň, aby sme sa nezahrávali, nie že s hriechom, aby sme sa nezahrávali s pokušením. Hej? Aby sme vedeli, že ako je nebezpečné ísť ďalej a pokračovať v pokušení. A ak dnes počuješ jeho hlas, nezatvrdzuj svoje srdce. Ak prichádzajú výstrahy, že sú ľadovce pred tebou, Titanikom, nepotopiteľným, neporaziteľným, kto stojíš, dávaj si pozor, aby si nepadol. Môžeš byť Titanik, neporaziteľný, nepotopiteľný s tou najlepšou posádkou. S tým najlepším kapitánom. Nie o sebe hovorím o Ježišovi. Ale písmo hovorí, že kto stojíš, alebo kto si myslíš, že stojíš, daj si pozor, aby si nepadol. Amen. Zober vážne seba samého. Zober vážne život s Bohom. Zober... Proste je to obrovská zodpovednosť. Nielen za seba. Keď príde devastácia do života človeka, ovplyvní to mnoho, mnoho vecí. A na záver povzbudenie pre tých, ktorí už padli, ktorí už zlyhali, ktorí si povedali, už sa veľa vecí pokazilo, niektoré veci sa nedajú vrátiť. Pozri, niektoré veci sa nedajú vrátiť, ale milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. Napríklad sú veci, ktoré sa už nedajú vrátiť. Katastrofa už prebehla, už môže byť aj verejná hanba, už môže byť všetko zlé. Ale v tom príjmeš ty Božiu milosť, príjmeš Božie odpustenie a zrovna v tej veci nebudeš svedectvom o víťaznom živote, ale budeš svedectvom o Božej milosti. Teda o víťaznom živote. Lebo Pán ti odpustí a keď ti odpustí, tak neodpustí ti, aby ťa nechal dole, ale odpustí ti a začne ťa znova pozdvihovať hore. Takže aj keď si padol, zlyhal, aj keď niektoré veci sa cítiš zahambený, nezostaň v hambe, nezostaň v smutku. Proste príjmi odpustenie, odpusti sebe samému
a začni na novo budovať tam silu, budovať víťazstvo tam, kde bola prehra, a Pán ti pomôže. Pán je za teba. On není proti tebe. Amen. On dal svojho syna za nás, ako by nám si nedaroval všetko. Keď je Boh za nás, kto je proti nám? Akurát my sami môžeme ísť proti sebe v svojom bláznostve. A práve to dnes chceme vykoreniť zo seba, toto bláznostvo. Hej. A prijať, posilniť sebe Božiu bázeň, ktorá je počiatkom múdrosti. Môžete dať...